je unikátnym miestom. Kedysi to bola stará železnica, odsúdená už na zánik. Avšak prišli kreatívni ľudia s novým nápadom pretvoriť ju na čosi nové. Dnes je parkom, v ktorom ľudia veľmi radi trávia čas. Prechádzajú sa tu dokonca aj v zime. Keď Boh hovorí, hľa, ja tvorím čosi nové, nevždy to znamená, že sa potrebujeme úplne zmeniť. On len potrebuje, aby sme mu dali to, čo už je v nás. A on sám to pretvorí na čosi krásne.